Volkswagen Tiguan patrí k najpredávanejším SUV autám v Európe. Toto je jeho druhá generácia, ktorá pred rokom prešla takým menším faceliftom a teda ten jeho modelový život ešte bude pokračovať také zhruba 2 roky a uvidíme, že či toto nie je posledný Tiguan so spaľovacím motorom. Ja dúfam, že nie. A hneď na začiatku po týždňovom jazdení musím povedať takú charakteristiku, ktorá mi napadla, že toto je chvála normálnosti. Toto vystihuje vyloženie ten reklamný slogan Volkswagenu Das Auto. Je to auto, ktoré je skonštruované, urobené presne na to, na čo má auto slúžiť. V tejto nenormálnej dobe si ale za normálnosť bohužiaľ treba priplatiť, takže jediná výčitka za mňa na toto auto je vyššia cena a tá politika príplatkov od Volkswagenu, ale na to sme už zvyknutí. Druhá generácia Tiguanu sa výrazne zahranila a teraz ten dizajn je podľa mňa presne taký, ako má SUV vyzerať. Čiže hranaté, drsné, praktické. My máme Tiguan ako R-Line, nie je to R-ko, čiže tá najsilnejšia verzia, ale aj to môže Tiguan byť, ale toto je najvyššia verzia R-Line, čiže má také krásne športové doplnky. A škoda, že napríklad tieto úžasné LED Matrix svetla sú aj v tejto najvyššej výbave len za príplatok. Svietia fantasticky, len si za ne treba priplatiť zhruba 2500 eur. Pre slovenských vodičov stále veľmi podstatná informácia. Veľkosť batožného priestoru v základe 615 litrov, po sklopení operadiel zadných sedadiel až 1655 litrov. To sú veľmi slušné hodnoty. Podlaha je dvojitá, tým pádom dá sa tu vytvoriť úplná rovina a je tu toľko miesta, že sa tu dá aj vyspať. Dokonca ten batožný priestor sa dá ešte variovať aj posúvaním zadných sedadiel. Škoda, že v tomto veľkom batožnom priestore v tejto výbave nie je rezerva, aj keď by sa sem pohodlne vošla. Zadné sedenie je aj vďaka dostatočne veľkému rázvoru pohodlné a so všetkými potrebnými doplnkami. Interiéru nemám čo vyčítať. Opäť chvála normálnosti, pretože klasika, aj keď s najmodernejšími technológiami, ale veľký stredový displej, ktorý netrčí, je pekne nahnutý a naozaj veľmi rýchlo v ňom viete ťukať, je veľmi prístupný, ergonomický. Klimatizácia je síce na dotykové ovládanie, ale je oddelená, má vlastný dotykový panel, tým pádom opäť veľmi rýchlo, ako keby to boli hardwareové tlačidlá. Celá prístrojová doska je z mekčených plastov a samozrejme je to Volkswagen, je to Nemec, veľmi dobre pedantne spracovaná. Sedadlá sú nemecké, sú tvrdšie, ale stále pohodlné. Veľmi dobre držia telo v zákrutách, ale aj v ľahkom teréne. A výčitka jediná asi na sedadlá, že aj v tejto najvyššej výbave sú vlastne len manuálne. Manuálne si ich nastavujete, keď chcete elektrické. Opäť ďalší príplatok. Ale podstatnejšie, ako sú elektrické sedadlá či iné príplatkové doplnky, sú pohonné jednotky v Tiguane. Môžu byť dízlové alebo benzínové. Ale myslím si, že k takémuto veľkému autu a k SUVčku ide lepšie trošku dízlový motor. A dnes, keď je taký dízlový hon na čarodejnice, tak do popredia sa dostávajú práve benzínové motory. A Tiguan ponúka oba tieto motory a tá ponuka je mimoriadne široká. Všetko sú to štvorvalce. Pri benzíne začíname s objemom 1,5 litra v dvoch výkonových verziách 96 kW alebo 110 kW. Ale je to veľké auto, neviem, či tá 1.5 by sa netrápila pri takomto aute, takže v ponuke je aj 2-litrový benzínový motor a ten až v dvoch výkonových verziách 140 kW alebo 180 kW. Samozrejme aj najsilnejší 2-litrový benzín a to R-ko, čo má až 320 koní, aj ten môžete mať v Tiguane. No a čo sa týka dízlov, tak tie môžu byť 2 litre v dvoch výkonových verziách 110 alebo 147 kW. A kto chce byť trošku ekologickejší, tak má možnosť mať Tiguan aj ako plug-in hybrid, ktorý má výkon 180 kW. Je to kombinácia benzínovej 1.4 a elektromotora. A tých 180 kW to je teda toľko, koľko má ten silnejší benzínový motor, ktorý nie je v R-ku, ale v normálnom Tiguane. My máme k dispozícii práve takú tú zlatú strednú cestu, čiže
benzínový dvojliter, výkon 140 kW, má to až taký dieselový krútiaci moment. 320 Nm, ktorý ale zaberá už od 1500 otáčok, veľmi slušne vie rozhýbať toto auto. Bol som zvedavý, že ako to vychádza so spotrebou, predsa len diesle majú tú spotrebu nižšiu. Na druhej strane dnes, keď je nafta drahšia ako benzín, tak som bol príjemne prekvapený, že aj benzínové auto v takomto type SUV naozaj vás nezrujnuje, pretože pri okreskách, kde sa jazdí plynulo 90-kou, maximálne tou 100-kou, tak vtedy sa vy viete dostať na hranicu okolo 7,5, možno niekto dokáže jazdiť aj za 7 litrov benzínu, čo je fantastická hodnota. V meste pri takom tiež slušnom jazdení, ale predsa len veľa rozbiehania, veľa státia, tak si vypíta tento motor zhruba tých 8,5 až 9 litrov a na diaľnici viete jazdiť tiež zhruba za 8,5 litra pri tej 130 km rýchlosti. Na kvalitu Volkswagenov sme si už zvykli, ale výborná hospodárnosť benzínovej verzie bola príjemným prekvapením.